1. júlový víkend patrí tradične v Terchovej cyrilometodským dňom. Množstvo duchovných a kultúrnych podujatí priblížilo výročie príchodu svätých Cyrila a Metoda na Slovensko. Terchova pomáha takto do tej stavby európskej duchovnosti, prispieva takouto čiastkou, že tu organizujeme cyrilometodské dni a tento rok už teda 24. krát a dúfam, že to bude pokračovať do nekonečna. V piatok podvečer divadelný klub Makovice a Kantika Collegium Musicum vystúpili v kostole s hudobno-dramatickým pásmom Cyril a Metod. Evanieliu svetému som pred slovom. Ako nám dávno sľubovali proroci, prichádza Kristus zhromažďovať národy, pretože svieti svetlom svetu celému. To v našom 7. tisícročí stalo sa. Bo slepým oni sľúbili, že uvidia, a hluchí aj hľa slovo písma počujú, lebo je Boha poznať totiž potrebné. A preto čujte toto slovienie. Počujte, čo vám vlastný rozum hovorí. Počujte všetci, celý národ slovenský. Počujte slovo od Boha vám zoslané. Slovo, čo hladné ľudské duše nakrmi. Slovo, čo aj srdce vaše posilní. Slovo, čo Boha poznávať vás pripraví. Bo také ústa, ktoré sladkosť necítia, človeka činia, ako by bol z kameňa. A ešte väčšmi od človeka z kameňa je mŕtva duša, každá duša bez písmen. Tak ako seme, ktoré padlo na nivu, takisto každé ľudské srdce na zemi dážď Božích písmen potrebuje pre seba, aby plod Boží vzrástol v ňom čo najväčšmi. Lebo sú bez kníh nahé všetky národy. Naše hudobno-dramatické pásmo bolo vytvorené na počesť svätého Cyrila a Metoda. Chcel som aj dnešných ľudí inšpirovať k tomu, aby boli takí ako oni, to znamená vytrvalí, pracovití, čestní, poctiví a vlastne taký odkaz ich pre mňa je to, že dobré skutky nevymiznú ani po tisícoch, ani po viacerých stáročiach, ani tisícročiach. Takže bodaj by bolo takých chlapov, ako boli títo dvaja páni, čo najviac aj v dnešnej dobe. V sobotu pokračoval program cyrilometodských dní grécko-katolíckou svetou omšou. Hlavným celebrantom bol arcibiskup Cyril Vasili. Povedať jednu vetu, nejaký odkaz by bolo vlastne trošku zjednodušením aj svätého Cyrila a Metoda, pre ktorí neuvažovali v nejakých krátkych reklamných sloganoch alebo bonmotoch. Isté dá sa hovoriť o viacerých aspektoch ich odkazu, o odkaze duchovnom, o odkaze kultúrnom, o odkaze spoločenskom, ale je to asi tak, keď sa pozrieme na nejaký drahokam, ktorý pod vždy iným lúčom svetla z iného uhla objavuje nový lesk a nový lom svetla. Takisto aj vlastne to dielo, ktoré poznáme, tie historické udalosti, z ktorých sa ono odvíjalo, keď ho vnímame zase pod akýmsi novým uhlom našich dnešných súvislostí, dnešných problémov, či spoločenských, či duchovných, tak nám môže poskytnúť odpoveď na mnohé tie otázky, ktoré aj teraz vyhľadáme. Takže ten odkaz je tak mnohotvárny a je prispôsobiteľný aj iste tomu, ktorý ho počúva, že je ťažko vyjadriť jedno veto, ale je to odkaz viery, je to odkaz viery zasadený do kultúry,
Je to odkaz vlastne dôstojnosti každého človeka a národa, ktoré má právo veľbiť Boha svojím jazykom. Aby si našiel čas na výchovu svojich detí, na čítanie Svätého písma, aby si bol aktívnym, takým komunitotvorným prvkom tvojho farského spoločenstva? Po skončení liturgie bolo slávnostné uvedenie veľbásne Proglas, vydanej v 3 jazykoch: slovenský, staroslovenský a macedónsky. Proglas jesm svientu Evangeleju. Jako proroci prorekli sont priežde, Hrist grandet seberate jenzik. Svijet bo jest viesemu miru semu. Съсъбiste сам в седми век си. Riešen bo oni slijepi prozrent, glusi slišent slovo bukveno je. Boga že ubo poznati dostojit. Togo že radi slišite slovene se. Dar bo jest od Boga se dan. Dar Boží jest desnijan čensti, dar dušam nikoliže tljejen, dušam tjem jenže i primont. Matej, Marko, Luka i Joan, učent viese národ glagoljonške, jeliko po svojich duše liepoton vidit, ľubíte ho radovati sen griechovenon, že temon odnáti. Ja hodnotím toto dielo veľmi pozitívne, pracovalo sa na ňom 2 roky. Myslím si, že prezentácia bola naozaj na veľmi vysokej úrovni, čo si aj veľmi vážime. Tohoto roku si pripomeneme 1150. výročie príchodu svätého Cyrila a svätého Metoda na Veľkú Moravu a pri tejto udalosti sme si aj my chceli konkrétne pripomenúť ako Slovenská národná knižnica túto udalosť a sme sa radi zapojili do vydania, trojjazyčného vydania najkrajšej básne alebo veľbásne Proglas, ktorá je úvodom k vydaniu, k prekladu Evanjelia svätého Jána. Toto vydanie je tým zvláštne, že je okrem staroslovenčiny a slovenčiny je uvedené aj v macedónčine a tak spája tieto 2 malé síce, ale možno, že duchom veľké národy. Čujte toto, Slovieni, dar tento drahý vám je daný od Boha. Dar Boží darom spravodlivej čiastky je. Dar dušiam vašim, čo sa nikdy nezhubí. Dušiam tých ľudí, ktorí vďačne príjmu ho. Tu báseň nikto ju nenašiel a nevidel, ako vyzerá v glagolíke, keď to hovoríme, že je napísaná v glagolíke. Ale nájdená je pred rovno 155 rokmi v staroslovenčine, v Kirilko, napísaná Kirilkou a nájdená je v srbských rukopisov z 13. storočia v kláštore Hilandar na Svätej Gori v Grécku. Chcel som ešte, aby to bola čo viac originálne vydanie, aby sme ilustrácii do tejto knihy dali ne na objednávku, tak to objednáme u maliara, aby ste nám urobili obrazy Cyrila, Metoda a ďalších, ale som zobral tých originálnych friesiek a ikon z 10., 11. a 12. storočia z Ochridu, ktorí sú tiež možno za tú dobu účelovo malované, ale sú staré, sú originálne, sú ničím teda neobjednávané ako na objednávku robené, ale jednoducho
A to dalo to význam ešte viac tejto knihy. V nedeľu prišlo do Terchovej na cyrilometodské dni množstvo návštevníkov. Chodíme sem často do Terchovej, pretože vedia takéto kultúrne akcie, lebo aj je to určitým spôsobom aj kultúrna akcia, podporiť a vedia to tak podľa mňa aj spropagovať veľmi dobre. Teda spíš tak na Malofatru vyrazili na hory a na turistiku. A tak vzhledem k tomu, že jsme se tady zastavili, tak sledujeme, co tady děje. Slyšeli jsme v rádiu, že tady bude nějaké vystoupení, protože tady bude nějaká oslava těch zvěrozvěstů, tak jsme se chtěli taky podívat, co tady bude vlastně. Jak to budete slavit tady na Slovensku? Myslím, že boli určite veľký prínos pre všetkých Slovanov, keďže ku nám priniesli písmo, v podstate položili nejaký základ tej našej kultúre, takže myslím si, že sú to významné osobnosti našich dejín. V nedeľu sa na vrchu Oravcové konala slávnostná bohoslužba, ktorú celebroval žilinský biskup. Farnosť Terchova, ktorá ako si mi patrí do tej mojej diecézy, je naozaj taká špecifická, lebo po druhej svetovej vojne si tu postavili kostol a zasvetili ho svätému Cyrilovi a Metodovi. Počas totality, no tak viac, menej sa usilovali, ale môžem povedať, že posledné tie roky už, keď končila totalita, bol tu pater Šabo, verbista, ktorý, by som povedal, s takým entuziasmom týchto ľudí povzbudzoval, aby sa nehambili tú svoju vieru žiť. No a vlastne z jeho iniciatívy sa konajú aj tieto púte na svätého Cyrila a Metoda, alebo už dneska hovoríme cyrilometodské dni v Terchovej. A bolo toto miesto Oravcové vyčlenené, dá sa povedať, ako naozaj také miesto stretnutia, kde sa koná Najsvätejšia obeta a odkiaľ môžeme povedať, že sa to rozhlasuje. No a dnes aj cez vás však sa to rozhlasuje do celého sveta. Takže mám z toho radosť a teším sa, že môžeme, tak ako som to sám hovoril, ten štafetový kolík viery zasa odovzdať tým ďalším generáciám. Odkaz svätých Cyrila a Metoda je odkazom pre celý národ. Už 1150 rokov uplynulo odvtedy, ako priniesli k nám porozumiteľné Božie slovo v podstate v jazyku, ktorému rozumeli všetci tu, ktorí vtedy žili v Veľkej Morave, ale v podstate to boli naši predkovia. V dnešnej dobe to vnímam rovnako, pretože aj dnešná doba je doba, ktorá ako si nás sa snaží otrhnúť od týchto hodnôt, ktoré sem priniesli. Doba, kedy sa nectí žiadna čnosť, ale keď tak výnimočne. A možno práve v tomto výročí jubilejného roka 1150. výročia je čas, aby sme sa opäť zastavili, Slováci, aby sme sa dokázali vrátiť k tomu, čo je naše blízke, čo je naše, čo je vlastne to dedičstvo našich otcov. Som veľmi šťastný, že my, Slovensko, máme túto tradíciu veľmi živú. Svätý Cyril a svätý Metod pre Slovensko znamenujú strašne veľa a som rád, že tú svoju misiu začali práve na Slovensku. A to je také európske, lebo od nás sa to šírilo potom aj ku okolitým národom, do Čiech, z Čiech zase do Poľska, ako dobre vieme, ale aj na Balkán, do Macedónska a sekundárne do Bulharska. Toto je vlastne už ten európsky rozmer. Chcem povedať aj ako poslanec Európskeho parlamentu, že ten duch tej živej viery mnohí naši kolegovia už nemajú v Európskom parlamente. Skôr by som povedal, že my musíme sa veľmi usilovať, aby sme niektoré príznaky už prenasledovania kresťanov v Európskej únii, povedal by som, na ne upozorňovali.
a aby sme ukazovali, že kresťania tu boli predsa prv ako bol liberalizmus, prv ako bol ateizmus, prv ako bol tento militantný a taký ten praktický dennodenný materializmus. Kresťanstvo v podaní tých, čo veria v Boha, je zamerané na pomoc druhým, na lásku k druhému. Cyrilometodské dni pokračovali v poobedných hodinách na námestí, kde prebiehal kultúrny program. Tak hlavne to, že si uvedomujeme, že vlastne oni doniesli písmo. Tak tomu sa ako tešíme a sme radi, že môžeme takýto sviatok dneska oslavovať. No tak ja by som len potvrdil to, čo manželka hovorila. Ja si myslím, že treba si uvedomiť, že čo znamenajú títo predchodcovia, čo znamenajú. A je dobré, že si to národ pamätá a že je dobré, že si to národ pamätá, že môže na nich takto v dobrom spomínať. Návštevníci si mohli prezrieť aj výstavu umelcov venovanú svätým Cyrilovi a Metodovi. Obrazy do Terchovského múzea venovali slovenskí a zahraniční autori.